Spoločnosť Prosajť Slovensko je súčasťou dnešného Partnership Day na Fakulte ekonomiky a manažmentu. Prečo sa vaša spoločnosť snaží budovať takéto vzťahy s univerzitami? Pretože ja osobne som presvedčený, že pre mladého študenta popri škole je úžasné zapojiť sa do projektu podobného našej spoločnosti alebo nášho projektu a že je skvelé jednak prevziať zodpovednosť za financie, pretože financie bude riešiť každý študent vo svojom živote a robiť niekoľko finančných rozhodnutí a jednak, že získať zručnosti z podnikania, z obchodu, vedieť sa prezentovať, vedieť komunikovať so zákazníkom, vedieť si vybudovať nejakú empatiu, pochopiť zákazníka a podobne, sú úžasné zručnosti, ktoré ten mladý človek potrebuje do života a práve preto podľa mňa by mal hľadať niečo takéhoto charakteru, kde vie rásť a toto vnímam ako veľký prínos pre študentov. Aké máte skúsenosťami s absolventami našej fakulty? No priamo s vašimi absolventmi zatiaľ nemáme skúsenosť, ale máme z iných fakult a z iných vysokých škôl, pretože my máme vekový priemer v našej firme práve od 25 do 30 rokov a mnohí ľudia začínali práve popri škole. Ja dokonca už popri strednej, ja som začal v 18, ale mnohí ľudia sa začínajú pripájať k nám práve popri vysokej škole. Začínajú vlastne robiť u nás a podnikať a dosahujú úžasné výsledky. Dnes mnohí po niekoľkých rokoch majú vlastný tím svojich obchodníkov, vlastný niekoľko stovák klientov, alebo vlastný tím klientov, keď to mám tak povedať. A budujú si to vlastné podnikanie, tú vlastnú značku. Hej. A čo je dôležité je to, že tí študenti do toho išli najprv s takou malou dušičkou, že idem sa pozrieť, ale keď mnohí videli to prostredie a videli, že sa to dá robiť charakterne, poctivo, tak ich to neskutočne pohltilo, zaujalo a dnes sa im darí. A ešte jednu vec poviem, čo ma teraz napadlo, že ja som tiež do toho šiel s tým, že vlastne nemám čo strátiť. Že toto podnikanie nemá žiadne riziko a nepotrebuje žiadny kapitál. A v tom je to úžasné, lebo ja osobne mám dvoch ujov, ktorí podnikajú s autami a vždy, keď som bol malý, som túžil podnikať a byť slobodný, ale som si myslel, že na to potrebujem kopec peňazí. Jeden má zdvíhák, pneu, servis, druhý dováža auta, má oťahovku. A ja, že toľko peňazí nikdy v živote mať nebudem, jak sa k tomu dostanem. No ale našťastie som dostal príležitosť ísť na seminár k nám do spoločnosti a môcť tu napodnikať. Dobre, to znie zaujímavé. A prečo náš absolvent alebo náš študent by sa mal u vás zamestnať alebo pôsobiť pod vašou spoločnosťou? Aké benefity z toho vyplývajú pre neho? Tých benefitov je naozaj mnoho, ale také, ktoré ma teraz v rýchlosti napadajú, to poviem úplne až tak, že predbehnem ten čas, že si doslova môže zmeniť život až. Ale to je ten najoptimistickejší scenár. Ale ten najpesimistickejší, čo z toho môže získať, je to, že tak ako som spomínal v úvode, že sa naučiť, ako funguje finančný trh a financie, čo je nevyhnutné pre naozaj každého jedného študenta, pretože vidím obrovské množstvo príbehov ľudí, ktorí keď nemali tieto vedomosti a spravili niekoľko zlých finančných rozhodnutí v živote, že ich to doslova dostalo do obrovských problémov. Ale naopak, keď tí ľudia spravili správne finančné rozhodnutia a nezadlžili sa nezmyselnými úvermi, ale naopak investovali a vedeli kde a robili si rozpočet, takže ten ich život prekvítal takým pokojom, že vedeli, kde čo majú, ako to funguje, že dobre smerujú ich financie. Čiže preto by sa mali zúčastniť nášho training programu, pretože my máme dnes vytvorený training program pre študentov, ktorý je práve pre niekoho, kto chce popri niečom, popri škole, popri zamestnaní, začať robiť niečo navyše. A preto by sa mali ľudia u nás nie že zamestnať, lebo u nás nefunguje takéto zamestnanie, ale presne to slovo partnership to vystihuje, že začať s nami spolupracovať. A už uvidia, že čo z toho si zoberú pre seba, či len to vzdelávanie, alebo možno aj pomôžu nejakým najbližším známym, už keď budú presvedčení o tých produktoch, že sú naozaj dobré, alebo či si zmenia život doslova. To už je na nich. Výborne. Chcete dodať nejaké slovko na záver, nejaký odkaz našim študentom? Nie, nič. Srandujem. Kľudne, určite áno, že vám odporúčam začať popri škole sa venovať nejakému podnikaniu, nejakému biznisu zmysluplnému a hľadať prostredie, v ktorom môžete rásť, napredovať, posúvať sa dopredu a ktoré vás bude inšpirovať a nájde vo vás potenciál, ktorý by ste sami o sebe povedali, že v sebe ani nemáte a netušili ste, že ho máte, tak jak mnohí ľudia, ktorí u nás dneska vlastne podnikajú, že v živote by si nepovedali, že toto budú jedného dňa robiť, ale keď prišli sa pozrieť do kuchyne, tak zistili, že wow, tu sa varí z takých kvalitných ingrediencií a to tak chutí to jedlo dobre, že ja chcem byť zrazu kuchár. Takže pozývame vás, príďte sa k nám pozrieť na training program a môžete nás kontaktovať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, nech sa vám darí. Ďakujeme pekne aj vám, pekný deň prajem.